Smerovky na hajzli, všetci. Jeb! Jeb! Co robíš? Občas mám dobrú mienku o tebe a potom sa niečo dojebe. A keď sme išli stopom do Budapešti. Jebni ho dole! Musí jebať, môj drahý. Ja som bol piatok na pivo, došiel som o 3:00 ako obrazov. Aj keď si jebnutý, mám ťa rád. Som ako nejaké baranidlo do tých volieb, aby zniesla nejaké útoky. Nie, my sme ju ukázali, ako dali sme ju na piedestál a ostatní ľudia... Si hladný? Fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Dobre ráno. Čo sa ti podarilo opäť vyňukať? Pohode. No, tak dnes by som sa pár... Takéto štruktúry, ktoré presadzujú záujmy cudzej moci, nie Slovenskej republiky, tu na tomto území nemajú čo robiť. Nie sme na svetle, vieš? Kokos do piče, páne klobouku. Prijebaný, skoro som ho jebol dole. No ináč. Pri Voderadoch v smere do Trnavy. Dobre teda. Dobre. Dobre, zatiaľ. Je tam tá rotunda, tam je trčí hodí. Na základe toho, že by ľudia, ako sme my, ako požiadanie, na základe toho, že by si mohol adekvátne pracovať, mohol by si vymoženosti také spraviť. Nejaké možnosti. No preto som ti volal, že... V tomto prípade nie sú už žiadne iné možnosti, lebo toto legislatíva nerieši.